Počuli sme už vlastne od pani doktorky Horvátovej, že by sme mali byť opatrní s takými ilúziami voči lekárom, ako by boli lekári nejako imúnni voči zločineckému správaniu vlastnému v určitých situáciách. Ja sám som lekár a myslím si, že my lekári na tom nie sme nejako lepšie, ako to vychádzalo v Milgramových experimentoch, kde dve tretiny ľudí pri určitej navodenej situácii sa správali v podstate síce v laboratórnych podmienkach, ale zločinecky. Takže tá otázka, že či boli lekári aj psychiatri za nacizmu v službách zla, si vyžaduje asi, aby som nejakom navrhol nejaké vymedzenie zla, že čo pri tejto príležitosti budem chápať ako zlo, lebo o tom sú veľké filozofické traktáty, takže si dovolím takéto vymedzenie. Že ide o spôsobovanie bolesti, utrpenia, smútku, úzkosti, bezmocnosti, o poškodzovanie zdravia, skracovanie života, vraždenie, obmedzovanie slobody, znižovanie dôstojnosti, deindividualizácia, dehumanizácia, šírenie nenávisti. Za Tretej ríše nedokážem hovoriť lebo nemám o tom vedomosti, že ako sa správali lekári na Slovensku a v Českej republike. Mám len také ústne informácie od ľudí, ktorí v tej dobe už vnímali svet, že napríklad v Českej republike, že boli vylúčení Židia z lekárskej komory aj z odborných spoločností. Neviem, jeden kolega mi hovoril, pamätník, že aj na Slovensku také niečo sa stalo, ale neviem, nakoľko to bol tlak a nakoľko to bola iniciatíva samotnej lekárskej obce. Ivan Kamenec by mohol vedieť, je tu? Bohužiaľ odišiel. Ja som práve myslel, že jeho by som konzultoval v tejto veci, ale zúžil by som to teda na situáciu v Nemecku. Ja s mojou manželkou tiež psychiatričkami každý rok, už viac ako 10 rokov chodíme do Berlína na nemecký psychiatrický zjazd, ktorý je vynikajúci. A v roku 2010, čiže pred 5 rokmi, sa naplno otvorila téma správania sa psychiatrov za Tretej ríše. Predstavte si obrovský zjazd, kde je dosť veľká aj medzinárodná účasť z Ameriky, z Austrálie, z Kanady, z Spojeného kráľovstva a tak ďalej, z Francie, Švajčiari, samozrejme Rakúšania, a z týchto východného bloku býva len zo pár ľudí. Tam býva v jednej veľkej sále okolo 4 až 6 tisíc účastníkov a v tom roku 2010 sa naplno táto téma otvorila ako hlavná téma celej konferencie. A vtedajší predseda nemeckej psychiatrickej spoločnosti prezentoval vlastne výsledky, k čomu dospel vtedajší súčasný výbor psychiatrickej spoločnosti. Bolo to prvý raz po 65 rokoch od vojny. Čiže tu vidíme tiež, koľko času musí uplynúť, aby sa niektoré veci dali naplno otvoriť. Zrejme to súviselo s tým, že vlastne v tých štruktúrach odborných ešte pôsobilo mnoho ľudí, ktorí boli zapletení vo fungovaní lekárskej obce za Tretej ríše, takže bolo ťažké otvoriť naplno tú tému, až táto mladá generácia s tým prišla. Za Tretej ríše boli teda z lekárskej komory vylúčení všetci lekári židovského pôvodu. A čo je dôležité, že to bolo rozhodnutie nemeckých lekárov, ktorí to odhlasovali. A nie je známe, že by viacerí nemeckí lekári verejne protestovali proti tomu.
bol ustanovený zákon o prevencii dedičných ochorení, kde sa zaraďovali aj schizofrenie a maniodepresívne ochorenia, tzv. Maniodepresívne psychózy, so zdôvodnením, že nemali zaťažovať zdravé telo národa. Tá metafora je taká veľavranná, telo národa zaťažovať, no tak čím je zaťažované telo národa, nejakým vredom alebo nejakým nádorom alebo nejakým parazitom. Lekári mali povinnosť udávať lekárom tzv. Takto definované dedične chorých pacientov. Z toho vyplynulo asi 360 tisíc nútených sterilizácií. Pričom tie sterilizácie sa robili dosť drasticky a viac ako 6 tisíc ľudí pri týchto zákrokoch zomrelo. To, aby vlastne si normálni ľudia bez osobnostnej nejakej primárnej patológie boli schopní si to sami pred sebou nejako ospravedlniť takéto správanie, ktorého sa účastnili v rámci nejakej spoločenskej atmosféry, tak k tomu zrejme prispelo také propagandistické budovanie toho takého poňatia toho zdravého tela národa, ktoré sa musí teda ozdraviť tým, že sa niečoho zbaví. Pekne to popísala americká historička v knihe Svedomý nacizm, vyšlo to teda v češtine. 1. septembra 1939 rozkázal Hitler akciu eutanázia. Išlo fakticky o vyvražďovanie psychicky alebo somaticky chorých a mentálne retardovaných. Takže sa odhaduje, že bolo zavraždených 250 tisíc až 300 tisíc, pričom sa používali na to chemikálie používané v medicíne terapeuticky, ale vo vysokých dávkach teda smrteľné, fenobarbital, skopolamín, morfín, ale testovalo sa aj otravovanie pacientov plynom a robili sa výskumy, ako prebieha vyhľadovanie, koľko gramov chleba denne treba dávať, aby do 3 mesiacov tí ľudia tak zoslabli, že sa dostávajú na pokraj života a smrti. Všetky tie, bohužiaľ teda, museli konštatovať kolegovia nemeckí, že všetky tieto procesy riadili a zabezpečovali lekári a často psychiatri. Toto je americký psychiater Lifton, ktorého kniha vyšla aj v češtine a je s ním na videu natočený aj rozhovor. On analyzoval vlastne zločinecké správanie nacistických lekárov, mal osobné rozhovory s niektorými identifikovanými lekármi, ktorí teda sa na tvrdých veciach zúčastňovali a hovorí o akomsi zdvojení existencie týchto ľudí, ale je to niečo, čo poznáme aj z iných prameňov, ako fungovali trebárs šéfovia koncentračných táborov, že doma boli starostliví manželia a rodičia a púšťali si klasickú hudbu a viedli intelektuálske debaty a potom zase išli do role účastníkov toho, tej zločineckej mašinérie a akoby prepínali tak z jedného modusu do druhého. Ale nezapadá to do žiadnej psychopatologickej kategórie, ako poznáme v borderline poruch osobnosti alebo schizofrenia. Je to zrejme taká špeciálna danosť, antropologická danosť, by som povedal, čo aj normálneho človeka nemusí do žiadnu emočnú poruchu, ale je to situačná adaptácia na absurdnú situáciu. V rámci tohoto
vyhladzovania pacientov bolo štátom vybraných 50 lekárov, ktorí fungovali ako kvázi posudkoví lekári, boli medzi nimi aj známi psychiatri a oni vyhodnocovali tie hlásenia od všeobecných a iných lekárov a iných špecialistov a potom selektovali, rozhodovali vlastne o živote a smrti. Tá akcia dostala názov T4. Tie skúsenosti s tou akciou T4, ako som spomenul, kde sa teda testovali tie rôzne možnosti usmrcovania, tak sa potom využívali v koncentračných táboroch pri vyvražďovaní Škótcov. Toto je zo súčasnosti taká pripomienka v Berlíne, že odkiaľ boli odvážaní autobusom pacienti, vidíte tam biely plášť v rámci tej akcie T4. Otázka je, že či existoval nejaký odpor voči tomu. Vedenie nemeckej psychiatrickej spoločnosti, to súčasné, poverilo urobiť nejaký konkurs a zariadili nejaké v podstate ale nezávislé financovanie nejakých historikov, ktorí bádali, mali okrem iného teda zadanie, že či bol nejaký odpor v lekárskej obci a špeciálne medzi psychiatrami a či čo vlastne sa dialo v tomto a mali za úlohu aj biograficky zdokumentovať tých, ktorí sa dokázali postaviť. Takže určitý odpor existoval, dokonca existovali sabotáže. Niektorí lekári vlastne obchádzali tie hlásenia, že teda, aby sa nepovedal, tak sem tam niekoho nahlásili, čo to bolo také už veľmi nápadné postihnutie a niektorých utajovali. Ale celkovo tá situácia bola zlá v tej lekárskej obci. Vlastne až najmenej 50% lekárov boli členmi NSDAP alebo SA alebo SS z rôznych motivov do toho vstupovali a Schneider, predseda nemeckej psychiatrickej spoločnosti, konštatoval, že boli určité možnosti odporu, že ten odpor nemal vždy osobné konsekvencie, že boli také prípady, že sa zopreli a prežili to. Niektorí lekári odpor kládli, ale bolo ich málo, veľmi málo. To je citát z jeho referátu. Neskôr na ďalšom roku, alebo po roku, alebo po dvoch, jeden historik, ktorý špeciálne sa zameriaval na to kladenie odporu, tak konštatoval, že tých, ktorí sa verejne vzopreli, takže by sa dali spočítať na prstoch jednej ruky. V knihe o odvážnych ľuďoch, to sa netýka teda špeciálne lekárov, psychiatrov, sa dá nájsť 12 príbehov ľudí, ktorí sa energicky vzopreli voči nacistickému režimu. Schneider v roku 2010 a 2011 hovorí, citujem, až na málo jednotlivcov zúčastňovala sa zjavne veľká väčšina nemeckých psychiatrov a členov našej odbornej spoločnosti až k jej predstavenstvu na výskume, vede a praxi, na plánovaní, vykonávaní a vedeckej legitimizácii, na selekcii, sterilizácii a vraždení. Tieto slová zazneli na konferencii, kde v tom najväčšom sále v kongresovom centre berlínskom. Bolo tam absolútne
ticho, také úplne, úplne posvetné ticho. Vyšli aj dve publikácie na túto tému, psychiatria za nacionálneho socializmu. Druhá publikácia, tu nemám tu ten obrázok, tá, tam sú ofotené rôzne dokumenty. Schneider na záver svojho referátu, po tom, čo sa ospravedlnil obetiam a vzdal úctu ich pamiatkám a príbuzným vlastne za psychiatrickú spoločnosť, tak citujem, čo hovorí ďalej. My, psychiatričky a psychiatri, nesmieme posudzovať hodnotu ľudí, vyučujeme, liečíme, sprevádzame a uzdravujeme. Nedotknuteľná ľudská dôstojnosť je vždy dôstojnosťou jednotlivého človeka a žiadny zákon a žiadny výskumný cieľ nás nesmie zviesť k jej nerešpektovaniu. Otázka je po tomto všetkom, ktorú asi si každý položí, keď o týchto veciach rozmýšľame, že či existuje nejaká prevencia, že aby sa to nezvrhlo až do takejto obludnosti, tak zrejme je to okrem fungujúcich demokratických inštitúcií aj asertívny občan. A to, čo nazval Dahrendorf ako občianská guráž, čiže občan, ktorý nie je príliš submisívny a dokáže sa neagresívnym, ale veľmi energickým spôsobom si hájiť svoje práva a dôstojnosť druhých ľudí a zastať sa teda nielen seba, ale aj druhých. Ono, keď je to už takto ďaleko, ako to vidíme v tejto mase, tak je to veľmi ťažké sa zoprieť, lebo už začínajú fungovať také staré, evolučne staré programy v človeku, že proste vznikne nálada, kde všetci hajlujú o dušu. Je tam akurát jeden v tom kružku, môžete vidieť, August Landmesser, ktorý nehajluje. On mal manželku židovku a dve deti, nakoniec teda ho dali do trestného komanda a zahynul nevedno kedy a nevedno kde a manželka zomrela v koncentračnom tábore a tie deti rozdelili, jedno išlo do detského domova, druhé mohlo byť vychované u nejakých príbuzných. Tá jedna dcera napísala aj spomienky na tú rodinnú históriu. Keď debatujeme s priateľmi o tom vlastne, čo sa deje v spoločnosti, aké procesy prebiehajú, ako človek rozmýšľa, ako sa rozhoduje, tak ja stále mám pocit, alebo dosť často, nie stále, ale často mám pocit, že sa podceňuje ľudská emocionalita. Človek je veľmi emocionálny tvor, a keď sa naladíme na určitú emóciu, tak máme tendenciu veľmi selektívne vnímať realitu, vyhodnocovať ju len určitom tuneli a aj máme pohotovosť len k určitému typu správania. Švajčiarsky sociálny psychiater Luc Ciompi s spoluautorkou, sociologičkou a historičkou napísali takú veľmi inšpiratívnu knihu Emócie robia dejiny. Vplyv kolektívnych emócií od Hitlera po Obamu. Hannah Arendtová v určitom kontexte povedala takúto dôležitú vec. Nikto nemá právo poslúchať. To je ona ešte vtedy nepoznala Milgramové experimenty, myslím si, keď to povedala, ale z toho, čo vedela, tak si to odvodila.
že vlastne existuje niečo, čo by sme mohli nazvať ako určitou antropologickou konštantou, ako tendenciou poslúchať autoritu, ktorá je hierarchicky nad nami, aj keď sa to protiví nejako nášmu individuálnemu svedomiu, ako by sme my ľudia boli schopní nejako umlčať svoje vlastné svedomie a obísť ho a delegovať ho na toho, kto nám ten príkaz dáva. A to bolo typické aj také obhajovanie sa pri súdnych procesoch, že ja som len vyplňal rozkaz, alebo také boli zákony. Kurt Tucholsky, literát, novinár, kritik Tretej ríše, povedal trochu to tak ironicky znie, takú peknú vetu, že tolerancia je podozrenie, že aj ten druhý má právo. Ďakujem za pozornosť.